GAP to skracenje po-anglійськи za dobru poljoprivrednu praksu i bez primjenjovanja tej sistemi do našej vývozno orientovanej poljoprivrednej produkciji, našu poljoprodukciju u bliskoj budućnosti njehodni najskupca u inozemstve. Global Gap u stvari obdumani, żeby się bezpieczno produkowała poživa. Znači tu u pitanju određene proceduri i postupki odhasnovanja pesticidoh, insekticidoh, odhasnovanja mineralnih štučnih hnojoh, prejk higijeni. Takže dvam, že po mojem, že to nie pitanje že či budze, ale už by trebalo. Keď chceme vyvožiť znači, do zachodných žemov, do Európskej únie, to še musi porobiť. Chvíľkovo ešte vše máme kazi vyvožiť, že to môže nie tak rigorózno hľada, tá ešte akvari vše to môžeme odrobiť, ale pomaly dvam to še bude mušiť. Za teraz naši hlavní kupci Rusija i okolní žemi nie vymáhajú to standard, ale celá Európa i širše, prejk 100 žemi šircom sveta, to vymáhajú i pitanje kedy to počnú robiť i všetky drugi. Proces certifikaciji nie baš drahý, košta okolo 300 € ta na više. Viem, že je kus komplikovaný i bez pomoci fachovej osoby to češko zaprowadzić, ale keďže z jeho pomocu prebije na ino trgovišća, pod polnošću odplaci už u šlidujucej sezoni, bo takvi produkti majú i višu cenu.